Stánok, kde nejak moc nikto není, lebo asi diely zháňajú. Ale ne. A ne, to nie je Apple stánok, to je iba nejaká, neviem čo to je, ale... Vyzerá dobre. Čo tu má nádržku? Vážne. Čo nejaká 310? Jak to dávaš do tohto nádržku? Normálne. Ale dobre to vyzerá, ty kokos. Čo za motor, z Vodže? Bomba, ty kokos. To je dobre vyladené, vole. To hende to má batériu. Poď natočiť sem batériu, ty vole, to čo ti napadlo? What? Víš to? Dobre. Padneš, aby si... Konečne vidím niečo nové, ty kokos. To má nejaký oný, nejaký Rantom a To je nejaký SVM motor asi. Extrémne takú povlak to má na sebe, taký odolný. A to nie je asi homologované, nevidieť, že je to nejaká homologizácia. Ale jasne, že to je homologované. Brutál, toto je ty kokos, aké pekné napracovanie. Že keď to musí byť drahé toto napracovanie. Nejaká kývka, vychne tam ruku. Čo ti dáva? Dobre. Dobre to je, ty kokos, stupačky brutálne. Ty kokos. Dobre to je, ty vole. Tu nie je neladeného dielu na tejto motorke, Toto z termoplastu, čiže to je ten nový plast. ABS? Ty kokos, všetko to má vyladené. Artan, poď pozrieť tu Pro 7. Kokos, čo to koštuje, takáto vec? Takáto sranda? Koľko to koštuje, ale... Čo to je vlastne? KP. 310R? Čo to môže stať, takáto halus? Teda takéto motorky sú strašne nedocenené, podľa mňa. Toto je náš Airbox, pozri sa tu hore. Čo ti dáva? To je presne takú motorku, ktorú chceš, to sú úplne nedocenené motorky toto. Aj no. To je vidno, že to robia z firmy zo srdca, no. Niektoré to robia také jak Honda, alebo nejaké také jak Yamaha Honda. To je brutálne, to má tak ladené veci na sebe, že tu nenájdeš. Ináč to je normálne výstavný kus, by som povedal toto. Ja no. Na výstavu si toto kúpim asi tú motorku. A oni vyrábajú nejakú 500. Dieru to má tuto v hlave, v ráme. Oni to vyrábajú nejakú 500, či iba 300 majú? Nemajú 500, ale to sú SVM motory podľa mňa. Kokos brutálne, sú no. Ale brutálne to vyzerá. Čo ti dáva, jak toto vyzerá brutálne? Poď sa na to sadnúť, som zvedavý. Čo ti je? Proti kove. Vyzerá, ty kokos. Ne. Prečo ešte si dávajú tieto endurové gumy? Ty vole. Nádherné. Nádherné. Počkaj. To je nejaká ladená. Môže sa na to sedieť? Asi hej, čo? Kokos. Popič sedačka. Strašne veľký displej vpredu. Všetko toto má. Veľmi dobrý posed. Veľmi dobrý posed. Takže podobný kove. Veľmi podobný posed, podobný kove. Všetko podobné kove, aj ten postoj. A troška sa mi zdá, že mám vyššie ruky na rajdoch. Ale akože halus. Ľúbi sa mi to, len sa mi neľúbi ten veľký displej, ale máš tu brutálnu navigáciu, takže určite sa to zíde, ty kokos hen. Kokos, všetko to máš a toto dostaneš z výroby. Nejaký Samsungový tablet, či čo? To dostaneš z výroby. No mám často to robiť v Bosne. Ale pozri, aké to je rýchle, chlapče. Ne, keď ti na to prší, tak to nemáš robiť. Ne, určite môžeš, oni to majú čo. Nemôžeš, lebo sa ti to zelektrizuje. Ale nemusíš riešiť žiadne displeje, nič ty vole. Áno, no. Bomba, ty kokos. Všetko to má, akože tu není čo to môcť vytknúť, tu je všetko kvalitné na tom, vyzerá to dobre, sedí sa na tom dobre. Podobné je to tomu kove, len kove tu je o dosť menšie, no toto má... Toto tak kove má hlavne 30 litrov nádrž, no. Toto má len vzadu, vieš. Jaj. Ale kokos, vyzerá to brutálne. Akože toto je kus umenia podľa mňa. Keby som niekedy veľký už a dorastiem, tak... Toto je kus. No vieš, že to je proste, že to robia zo srdca z fabriky a že to sú málo kusové výroby, lebo toto ti neurobí hocikto. Ale poď pozrieť tie detaily. To sú brutálne sú tie detaily, že kúkam to akurát. To mne nie je čo moc vytknúť tejto motorke. Pozri, aké to má ochytenia zvláštne na onom. Na tuto. Víš, že kto šik má idú? Som ešte nevidel, ty kokos. Všetko to má ladené, tu nie je nič neladené na tej motorke. Krúťak je tam napísaný. Nejaký kotúč, hrubý. Extrém dobrý. Dobre vymedzováky to má takéto záleží na to pre nás stavbe, ak je uchytená na halúzne. A to je dobré, že to má taký flex. Hej, no a je to mimo svetla. No raz si toto, keď budeš veľký, tak si môžeš kúpiť. Bomba, toto sú ochranné tlmiče. A čo radšej kove alebo toto? No neviem, keď mám peniaze, asi toto si kúpim. Hej? Neviem, ľúbi sa mi to strašne. Tak akože tento motor má iný fanfaktor, jak ten kovový. Po dizajnovej stránke sa mi to strašne. Musel by som si na tom samozrejme zajazdiť, lebo neviem, jak to jazdí. Ani jedno, ani druhé, ale mne sa toto ľúbi, akože možno sa to niekomu nebude ľúbiť, ale toto je taký, je to proste art design toto. Není to barčo,
Kovo je také na jedno kopyto. Ale pozri sa, oni majú také, ako to Reiju, toto také, to sú možno také ladené silikon, alebo aj to mi prišlo ako silikonové hento. Hej. Možno to je na skval také, vieš. Že by to Reiju malo ladené one? Pochybujem o tom silno, ale pozri, ak pekne to má veci všetky robené. Tuto Digogos, Ten motor tu je nevyzerá uvidený zle. motor. Nevyzerá veľmi pekne ten motor. Tu máš celkom asi dobrý prístup na servis. Jasné. Si to dáš dole, nádrž, to je klasika. A pozri, akú peknú farbu to má na ráme. Ale tie ohľadnice sú fakt nádherné. Áno, to vyzerá brutálne. Čo ti dáva? No, toto vyzerá lepšie ako KTM 610. O dosť kvalitatívne. Áno. Ten typek asi mal pravdu pod tým tvojim komentárom, že to vyzerá brutálne. Hej. A nestalo to náhodou iba nejakých 12 alebo 13? Ne, toto stojí 15 táto. 15? Táto ohľadnicová stojí 15, no. Na to stoja tie podvozky, na to stojí polku asi. Ale pozri, aké to má, to v podstate fakt, že hen kúpiť nejaký kryt, ty vole. To nemáš čo na tom riešiť na tej motorke, No. reálne. Máš všetko. A top, všetko top to má. Pozri, aký výfuk to má doma, hen. Kokos, hen na to, ty kokos. Čo ti dáva? Tak dlhý výfuk som ešte nikdy Je nevidel. dobre dlhý, lebo není hlučný. Áno. Má dobre rozdistribujem váhu tým, že je dlhý, vieš. Ale brutálne vyrobený, hen, ty kokos. Akože fakt krásne vyrobený. Musím uznať, že Kakapovič, čo volám. Ne, dobre, táto AJP je fakt nádherná, ty kokos. Úplne Tak brutálna. zaujímavé, že ty vlastne tankuješ vpredu, ale nádrž tu má vzadu. Hej, no. Tuto má airbox ináč hore. Toto je airbox. Ale vieš čo, je na tom fakt nádherné, poďme na tú kývku naleštenú. Čo, ale to je obyčajná AJP? Má, Asi no. má, ale vyzerá to To fakt som ako dobre ručná ošíkal výroba. za 5 sekúnd. Hej, koľko to reťa, všetko je tu vyladené. Slave cylinder, páčky, stúpačky, rally, to má asi 5 gramov tá stúpačka. Ty vole. Úplne nič neváži. Pozri, aký to má rám pod motorom, hen brutálny. Pozri, aký brutálny rám to Alebo pod takýto motorom. rám dole? No, extrémne brutálny rám To to som má. myslel, že to je iba tak zavesené. Ale pozri, aký je prístupný ten motor. Vieš, no. úplne, vieš, v podstate vyseli sa odtiaľ celý. A na jednej strane je chránený a na druhej strane prístup. A 2 ventilátory to má, hen. Ládené všetko, ty kokos. No, brutálne, toto je fakt brutál. Toto je vrchol motoriek za mňa. Takže čínecké motorky sú fajn, ale keď chcete podporovať európsky trh, tak Treba podporovať európsky trh. Toto je úplne, že toto je proste umenie. Keď si chceš teda zrušovať na tom motorkou sa doma. domino, one Tak. gripy, spojka, ty kokos, To má úplne 300 laučka. zdví, si hovoril? Áno, Ty vole. 300 zdví to má, vôbec nevyzerá, no však sadaj, či sedel si? Sedel som. Počkaj, ešte sa sadnem raz. Že jak je to od zeme, vysoko. Není, tak jak henta asi riejú, no. Tak presne jak asi všetky tie motorky, čo sme testovali, Kove a hento. Troška možno sa mi zdá, počkaj. Ne, tak isto je jak Kove a To Reiju sa viac potápalo, ale ešte akože je troška problém, že akože vedel by som sa zachytiť nohami pohode, ale mám iba topánky obyčajné, takže no, keby som chcel našetriť, tak tento displej niečo sa dá dole. Asi sa dá dole, lebo je tam nejako iba tak gumenie. Lebo keby, áno, dá sa dať dole, lebo toto vieš mať iba ako displej, pozri, to je jak na bete, toto. To vieš mať ako displej a toto vieš tam dať dole a hore. Takže je to brutál. toto je strana na tých ohľadnicoch, že sa nastavujú takto, že nemáš to hore, ale aby si sa k tomu vedel dostať, vieš. Hej. No jedine hovorím, že Kove má krajší tento predok, že je tak uskupenejší a ináč akože keď niekomu vadí predná stavba, tak hej, môže mu vadiť táto motorka, ale ináč brutál za mňa to je. Neviem, musel by som si jeden motorky vyskúšať, ale Len potom už je otázka, či chceš mať 600 motor alebo 450, vieš, že? hej no. Lebo Kove je v podstate ľahšie trošku tým, že má menší Hej, motor, no. je o niečo ľahšie, no. Ne o moc, ale Ale veľmi sa mi to ľúbi. Veľmi. Oni vedia presne, čo robia, aj trackery, gumy tam dali, proste to vidieť, že vedia vo fabrike, čo robia a že to robia fakt akože tak to nie sú moc gumy na rally, ale hej, no. Ale to nemá byť na rally, to útočí na ľudí na TED a offroad, vieš, na... Ale tieto gumy by si zobral na té do Bosny? Áno, jasné. Že to sú jedny z najlepších gum, čo sa dajú kúpiť. A nezničíš to rýchlo? Ne, to vydrží nejakých 2000 km, 2,5. Koľko? To sú lepšie ako trackery. Hej? Ja som ich mal na 700 jednotke. Oni oveľa lepšie držia. Ale menej vydržia, ale lepšie držia oveľa. No a tu máš vlastne tú obyčajnú AJP. Poď si zobrať, počkej. No ale táto AJP vyzerá brutálne. Tak ono rám je rovnaký, aj kývka, vieš? Hej, Aj ten vyzerá spodok, to aj farba, akože- to je len... Hej, tie tlmiče sú tam asi iné a nejaké detaily sú tam iné, ale ináč akože všetko to vyzerá, že je rovnaké, ten výfuk je tam už. Ale pozri, to má z výroby ladený výfuk toto. GPR. Ale to je ešte ladenejší.
Ale hej, toto má taký divný zvuk, to má taký krásny leštený zvod, ale je to fakt pekné toto. Tuším aj tú istú sedačku to má, počkaj. Sa mi zdá, že sa viac potopilo toto. To sú beťacké tlmiče toto. Čo sme mali na betách. Tuto trocha viac dočiahnem, tuto. Troška je to nižšie položené. Ale... Slabšia struna asi. Hej no. Ale akože toto je to isté, je to... Akože toto sa dá, no. Neviem, k tomu, čo povedal, bude toto isté. Hej, to som už hodnotil. No ale... Podľa mňa to je dosť veľký trh, keď nechceš T7 a chceš fakt jazdiť tety, no. chceš mať veľký motor jednovalcový, tak podľa mňa toto je porobená 700 proste. Hej. A za mňa je to možno aj lepšia 700 v tom zmysle, že na TED je to, vieš, že si TED ready. Kúpiš a nemusíš do toho investovať hodiny a hodiny a hodiny času a špekulovania. A máš proste dobrú motorku, ktorej iba chýba quickshifter teda a výkon nejaký oproti 700, ale ináč. Tak